Ahoj, dneska sa pozrieme na outfitky z červeného koberca na Grammy 2026 a začneme hneď takto z hurta. Ako prvú tu máme Heidi Klum. Heidi, what the hell? Justin a Hailey Bieber neurazí, ale ani neohúri, je to taká stávka na istotu. Za mňa OK. Addison Rae nám dáva trošku retro vibe. Nepáči sa mi, že majú tie šaty ten reverse strih. Takisto mi to trošku pripomína Bjork a jej labutie šaty, takže za mňa nič moc, nič extra. Sabrina Carpenter, oh my god, chef's kiss, I love this look, nemám k tomu čo viac dodať. Somber a jeho disco look. Pozrite sa, ja mu to proste žeriem. Nie je to môj obľúbený look, ale Zara Larsson nám aspoň priviedla trošku farby na červený koberec, aj keď vyzerá trošku ako morská panna, ale nechajme jej to. Tento look od Miley Cyrus sa mi vôbec nepáči. Taktiež mi to pripomína trošku Madonu a 80. roky. Ocenila by som šaty. Ja chápem, že Lola Young je z generácie Gen Z, ale prosím vás, prestaňme nosiť na červené koberce teplakové súpravy. A takisto mi to dáva trošku taký Missy Elliott vibe z 0. rokov. Na záver tu máme hviezdu celého večera, Chappell Roan, to podľa mňa zaklincovala, mne sa to páči, to je proste ona, feministický look, I love it, ja jej to proste žeriem. Queen, slay, you go girl. Dajte mi vedieť, ktoré looky sa páčili vám, prípadne ktoré sa vám vôbec nepáčili. My sa vidíme pri ďalšom videjku.